dobrý deň. Pozdravujeme našich divákov. Pozdravujeme našich vízov z Poľsky. Dneska máme poslednú akciu tohto roku. Dzisiaj máme ostatnú akciu tego roku. Nie, že by sa nám viacej už tento rok nechcelo robiť, ale už nestihneme, pretože dneska máme 31.12. je Silvester. Využívame ešte pekný čas na vývoz hnoja, pretože do jary by nám to nevydržalo. Nemali by sme potom kde kýdať. Takže vždy to takto vyvážame. Ešte cez zimu toho roku nejak nám to nevyšlo. Väčšinou to tak v novembri vyvážame. No bohužiaľ, leto bolo suché, jeseň bola mokrá. Nedalo sa nám voziť, nechceme to zase voziť, keď je strašne veľa bláta. Zajedno sa robí bordel vo dvore, takisto aj na ceste. Potom treba opratovať aj cestu. Problémy sú potom aj akože na poli. Nemáme traktor s predným náhonom. Už aj toto je dosť také diskutabilné na tom snehu. Mali sme trošku problém nacúvať nakladačku hnoju, takisto máme problémy vždy s súvaním ku nakladaču, no ale nejako si vieme poradiť. A čo viacej, momentálne ma nič nenapadá, potom sa ešte ozveme, keď sa niečo bude diať. No. Takže už sa nám trošku prestalo dariť. Rozmetadlo nám sadlo až po samú os. Očividne nie je tak zamrznuté, ako sme si mysleli. No, dúfam, že sa nám podarí vysypať.